Buongiorno, mám pre vás jeden tip, ako sa udržať v taliančine, aj keď nemáte zrovna buď nejakú lekciu, alebo nemáte napríklad aplikáciu Duolingo. Ja ju osobne ani nemám a ani ju nepoužívam, takže neviem, čo môžem očakávať od Duolingo. Ale pokiaľ sa chcete v taliančine udržiavať, určite vám odporúčam, pustite si rádia, počúvajte talianské rádia, ktoré nájdete, sú rôzne streamovacie platformy, či už v mobile alebo na internete. A čo ešte odporúčam je pozerajte filmy v talianskom jazyku. Buď originálne, alebo pokiaľ máte Disney Plus alebo Netflix, tak tam si viete switchnúť do taliančiny, hlavne na Disney Plus. Ja napríklad od včera pozerám Prison Break s talianskými titulkami a s talianským dubbingom. Áno, je to zvláštne, ale kopec slovíčok nových sa aj ja naučím.